Ošetřování našich nejmenších pacientů je pro mnoho z nás výzvou. Pro mého dnešního hosta je to nejen každodenní náplní práce, ale hlavně i koníčkem. Dnes nám poradí jednak tipy a triky z její praxe při ošetřování dětských pacientů, ale také nám přiblíží, jak můžeme pracovat s jejich psychikou u nás na křesle. Vítejte u další epizody podcastu Mezi zuby, kterou vám přináší Filip Sonikér, dnes s moderátorkou Nelou Kindl. Ve studiu dnes vítám našeho milého hosta, kterým je paní doktorka Beata Polívka-Marčanová. Vítejte u nás, paní doktorko. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Paní doktorka vystudovala Jeséniovu lékařskou fakultu Univerzity Komenského v Martyně a promovala v roce 2020. Nyní pracuje na soukromé klinice Dr. Martinko v Bratislavě. Kromě opravování dětských zoubků se paní doktorka věnuje i vzdělávání rodičů a odborníků formou přednášek, webinářů a příspěvků na sociálních sítích. Přes 13 let se věnuje józe a meditaci, ráda vaří, maluje a čte knihy. No a kromě čtení, tak se paní doktorka rozhodla i jednu knihu napsat a je to velmi aktuální, jestli se nepletu, protože vaše kniha nedávno vyšla a jmenuje se, pokud se tedy neurazíte, zkusím to po slovensky, Porozumění dieťaťu očami dětskej zubnej lékárky. Krásně. Ďakujem. A ten příběh knihy je velmi zajímavý. Mohla byste se o něj podělit s našimi posluchači? Áno, ďakujem, veľmi rada. Ja som vždycky, ako teda ste spomenuli, veľmi rada čítala, takisto aj písala, zaznamenávala svoje myšlienky, nápady. Čiže vlastne už od malička som sa tak hrala na takú spisovateľku, dajme tomu. A potom mi raz skreslo v hlave, že by som mohla, bolo to asi 3 roky dozadu, zdieľať tie svoje vedomosti a skúsenosti prostredníctvom sociálnych sietí, takisto aj pre verejnosť, že koho to bude zaujímať, tak si ho to nájde, aj čo sa týka jogy, aj čo sa týka detičiek. A tam som zistila, že vlastne to písanie som si ešte tak cibrila. A ono úplne vlastne tá knižka nebolo ani nejakým cieľom, že tá knižka vznikne a pôvodne vznikla úplne iná kniha z môjho cestovania, s ktorou som sa potom prihlásila aj na taký spisovateľský workshop a pani spisovateľka a nakladateľka ma motivovala, aby som vlastne túto problematiku alebo tematiku tých detí spracovala do tej knižnej podoby. Takže vlastne príbeh tej knižky je asi takýto, že je to veľká náhoda. To je moc hezká náhoda, ale... A vy se, paní doktorko, v první části té knihy, když už se teda budeme zabývat obsahem, zabýváte vývojem mozku, což je u stomatologů takové neobvyklé. Moc se mi líbilo, vy jste napsala v jednom vašem příspěvku, že dětský mozek je jako houba, že všechno nasaje, co řekneme. Jak jste se dostala ke studiu vlastně vývoje mozku a využíváte toho nějak v praxi? Využívam to každodenne a túto vetu práve čo ste spomenuli, tak myslím, že ju spomínam aj niekde v úvodných častiach mojej knižky a mňa mozog vždycky fascinoval. Dokonca keď som tak minule rozmýšľala, tak asi v 6. triede som čítala prvú psychologickú knižku, ktorá sa téme mozgu nejakým spôsobom venovala. A potom sa to formovalo už aj počas štúdia medicíny, kedy som to chápala viac z toho fyziologického hľadiska. A keď som sa rozhodla na vysokej škole, že sa budem venovať pedostomatológii, tak som veľmi rýchlo pochopila, že byť pedostomatologičkou je z väčšej časti byť psychologičkou. A aby som tomu chápala úplne, tak aj ten vývoj mozgu som chcela pochopiť detailne. Takže som sa pustila do štúdia ešte hlbšie a vždycky som tak nejako cítila, že vlastne malé dieťa nie je vlastne dospelý človek, len zmenšenina. A dávalo mi zmysel, že ono nerozumie hneď slovu nie, nerozumie sarkazmom a vlastne keď som potom začala študovať ten mozog a tie jeho štruktúry, tak som začala aj lepšie chápať, že prečo tomu tak je. Ako veľmi dôležité považujem zdôrazniť to, že úplne za najkritickejšie považujem prvých 5 rokov života dieťaťa, kedy sa vlastne ten mozog formuje najintenzívnejšie. A v podstate, keď v tomto období dôjde k nejakému zanedbaniu, tak tam presne vznikajú tie deficity, ktoré sa môžu prejaviť v budúcnosti, či už nejaké významné strachy, agresivita, alebo dajme tomu, že nejaké paranoje, problémy s nadväzovaním vzťahov, čiže práve týchto 5 rokov považujem za veľmi kritických. A treba si uvedomiť to isté, že napríklad ročné dieťa, jeho mozog funguje úplne inak ako mozog dvojročného dieťaťa, hej. U tých úplne najmenších novorodeniatok je hlavne ten reflexný mozog aktívny, až neskôr sa začnú vyvíjať tie emočné časti.
Takže vlastne toto všetko pochopiť, dalo mi to potom presne krásne zrkadlo toho, prečo sa tie detičky v ambulancii správajú tak, ako sa správajú. Že nejaká impulzívnosť alebo tie strachy, že to je v podstate prirodzené, že to nejakým spôsobom v sebe majú, same to spracovať nevedia a potrebujú k tomu nás, lekárov, ale samozrejme aj rodičov. Čiže vlastne toto rodičom takisto častokrát sa snažím nejako veľmi jemne naznačiť, alebo teda zdôrazniť, že to dieťatko nerozumie náznakom, nerozumie zákazom, ako som spomenula, takisto ten sarkazmus treba trošku inak to smerovať. Vždycky im hovorím, že dieťatko vie pochopiť všetko, len teda potrebujeme použiť správne slova. A čo ma napríklad pri tom mozgu ešte tak veľmi zaujalo, čo sa so zubným lekárstvom často spája, je ten strach. A napríklad amygdala, ktorá je v mozgu takým tým centrom strachu, tak ona už je prítomná, alebo teda aktívna od 8. mesiaca intrauteríne. Čiže vlastne toto, keď si človek tak uvedomí, že to dieťa sa rodí s tým, že ten strach je preň prirodzený, samo ho nevie zregulovať a potrebuje na to nás, dospelých, tak je to podľa mňa takým veľkým aha momentom. A ešte druhým takým aha momentom pre mňa bolo, keď som si uvedomila, že prefrontálna časť mozgu, ktorá sa nachádza teda za našim čelom, tak sa vyvíja až do nejakých 21-25 rokov života. Čiže až v tomto období je plne vyvinutá. A táto časť je práve zodpovedná za zvládanie stresu, komplexné rozmýšľanie, nejakú emočnú reguláciu, sebareguláciu. Čiže vlastne to dieťatko to nemá veľmi dlho vyvinuté a ako som už spomenula, bez nás to nezvládne. Čiže vlastne to snažím sa to citlivo povedať aj rodičom. Samozrejme, nie každý rodič je úplne otvorený. Povedzme si úprimne, ale keď teda je a vidím, že tam je nejaký ten náznak, že dá si poradiť, tak veľmi rada mu poskytnem aj tieto psychologické náhľady. Takže rozdělujete třeba, když přijde do ordinace 3leté dítě a 5leté dítě? Pro vás je to jako pro pedostomatologa velký rozdíl, používáte jiné věty nebo soustředíte se na jinou oblast v rámci té psychiky toho dítěte? Určite áno. Hneď ako vôjde dieťatko do ambulancie, tak ja sa snažím navnímať jeho temperament, možno nejakú jeho povahu a hneď vidím, ktoré to dieťatko je viac, dajme tomu, že ustráchané, ktoré je také odvážnejšie, že samo si sadne do kresla, všetko začne skúmať, chytať, ohmatávať, posúvať. Tak vlastne snažím sa presne na tieto momenty nejakým spôsobom zareagovať a takú spätnú väzbu sa snažím takisto dávať. Keď vidím, že je to dieťa, ktoré potrebuje viac času, idem naň pomalšie. Keď vidím, že je to dieťatko, ktoré potrebuje všetko ukázať za 5 minút a už chce ísť na chodbu, tak sa snažím tomuto prispôsobiť. Takisto je dôležité všímať si aj temperament rodiča a povahu rodiča. Čiže ono aj toto je údel, vravím to tak v úvodzovkách, alebo tak nadnesenie pedostomatologičky a pedostomatologa, že nepracujem len s dieťaťom, ale pracujem aj s tým rodičom. Čiže to nie je, že máme 10 detských pacientov denne, ale niekedy plus ešte 15 dospelákov k tomu, hej. Čiže áno, presne ako vravíte, pristupujem odlišne nie len podľa vekovej kategórie, ale takisto aj podľa tej typológie, ktorú nejako navnímam. Ano, ano. U té psychologie dítěte bych ještě chviličku zůstala. To je další odvětví ve vaší knize, které se věnujete. Co byste řekla z tohoto hlediska, že je nejdůležitější? Nějaká empatie nebo pocit bezpečí pro to dítě? Určite oba aspekty, ktoré ste spomenuli. Čo sa týka tej empatie, tak tá je potrebná ako zo strany zubného lekára a lekárky, tak aj zo strany rodiča. Že nie je dobré, keď ten rodič podľa mňa nejako veľmi ide tam ako keby rozumov, ale zvládneš to už, keď sme tu, ideme do toho, ale proste áno, rozumiem, je to pre teba nové, urobíme to inokedy, je to v poriadku, nehnevať sa na to dieťa, keď sa to nepodarí. To je čistá vieta, co ste řekla. Presne, áno, presne tak, že čakáme na termín dlho, mám voľno z roboty, takže... Takový tlak trošku na tie deti, že? Veľmi, takže toto vnímam, čiže toto by som aj rodičov chcela poprosiť, ak to počúvajú, čo dúfam, že počúvajú, aby na toto trošku brali ohľad. Takisto už spomenutá individualita. Áno, že naozaj každé to dieťatko je iné, každé potrebuje iný čas, iný prístup. Je v poriadku, keď niektoré si sadne do kresla hneď na prvý raz a je úplne v poriadku, keď niektoré si tam sadne na 5. krát. Áno, čiže potom aj trpezlivosť, tam vlastne nadväzujeme. A ešte je pre mňa veľmi dôležitým aspektom rešpekt, aby sme to dieťa rešpektovali ako plnohodnotného človeka, že nie je to len dieťa, nie je to proste človek, ktorý to zabudne, alebo ja neviem, že ono je malé, to si nebude pamätať. Nie, presne ako ste vravili na začiatku, ten mozog dieťaťa je ako špongia, všetko násáva a nám sa môže zdať, že si nebude pamätať konkrétnu myšlienku, ale bude si pamätať ten pocit, ktorý sa mu môže potom neskôr vybavovať. Čiže za mňa tento rešpekt deťom je veľmi, veľmi potrebný.
A čo je ešte takým pre mňa dôležitým aspektom je možnosť voľby. Že ja keď sa aj s dieťatkom rozprávam, už keď ho iba vyzývam, že aby si sadlo do kresla, tak sa vždycky spýtam, že chceš ísť sám, alebo sama, alebo s maminkou. Hej, že nepýtať sa, sadneš si do kresla? Áno, nie, ale proste dá tam tú možnosť voľby. Alebo že chceš vyskúšať tento vysávačik na ručičku, alebo na hračku, že vlastne, aby to dieťa malo pocit, že má kontrolu nad určitými situáciami, tak toto si myslím, že sú tiež také celkom dobré triky, tipy, ktoré môžeme použiť. Ale aj tú zdravú vzťahovú väzbu, ktorú ste spomínali, aby tam bola tá dôvera, podpora, či zo strany našej, alebo teda zo strany rodiča. Jasně, takže dát možnost volby, ale v podstatě ne ano nebo ne, ale... Áno, jenom... že pýtať sa v tých otvorených otázkach, nie teda v tých uzavretých áno, nie. To je perfektní tip. A takhle při té komunikaci máte něco, co se vám ještě osvědčilo pro nás, kteří třeba malinko s těma malinkýma dětma bojují? Něco v té komunikaci, říkáte něčemu nějak, nebo co se vám třeba teď v nejbližší době osvědčilo? Určite, čo by som spomenula je, aby sme komunikovali priamo na dieťatko, aby sme nerobili to, že sa rozprávame len s rodičom a o dieťati v tretej osobe, ale proste to dieťa je tam prítomný plnohodnotný človek, partner rozhovoru, čiže smerovať naozaj gro rozhovoru priamo na dieťatko. Tuto by som ešte dodala napríklad aj vo výške dieťaťa, hej, že aby sme boli, keď je dieťatko maličké, čupnúť si k nemu, aby nemalo pocit, že my sme tam ten nadradený lekár alebo lekárka, ale proste, že my sme parťaci, hej, my sme kamoši, dať tam takú tú kamarátskú atmosféru. Ja by som možno začala aj tým, že čo ešte nerobiť. Veľmi neodporúčam napríklad dieťatko prirovnávať, či už k súrodencovi alebo ku kamarátovi. Anička to zvládla, zvládneš to aj ty. Takisto, pôsobí to nátlak, potom to dieťatko, keď to nezvládne, tak má pocit nejakého zlyhania, pocit hanby, viny. Čiže vlastne neporovnávať to dieťa naozaj s ničím. Ani ho nepovzbudzovať tak, že to dáš, si silný chlap, si silné dievča, ty už si veľká baba. Proste toto si myslím, že sú frázy, ktoré by sme mohli vynechať. A taky sú to časté fráze, co slycháme v ordinaci, že? Sú. A keď sa náhodou vyskytnú, už keď toto ste načrtli, tak potom je možno dobre, keď pošleme dieťatko, že už teda všetko vybavíme a ostaneme tam len s rodičmi a opäť, keď vidíme, že ten rodič je otvorený, možno mu to nejako jemne povedať, hej, že nie je úplne ideálne, aby toto robil, ale takisto vytipovať, že kto je tomu otvorený, prijať nejakú takúto našu radu, ak to proste, kde vidíte, že to tam je zbytočné, tak tam vlastne do toho je neísť. Takisto ja odporúčam nebyť príliš autoritatívny, hej, že nedávať tomu dieťaťu najavo, že povedala som, že otvoríš ústa, tak ich proste otvoríš, hej. Ani také veci, že na silu, to ja si vôbec nejdem, to proste je úplne, že proti mojej srsti. Takže cítim, keď tam tá hranica je a takisto vyhnúť sa nejakej zbytočnej kritike a vždycky je dobré, keď možno keď to aj nedopadne podľa nejakých našich očakávaní, ale nájsť na tom vyšetrení alebo na tej prehliadke niečo, za čo to dieťatko pochválime, niečím malým odmeníme, hej, že či už to, že vojde do ambulancie, že si sadne do kresla, hej, aby neodchádzalo opäť s nejakým pocitom viny alebo hanby. A teraz, keď dám možno nejakých pár trikov, typov, že čo áno, tak ja by som určite odporúčila jasné vyjadrovanie, pretože detičky nerozumejú takým, že no vieš, potom ti tam niečím pofúkam, proste nie. Fúknem ti tam potom vysávačikom, je to takéto studené, že proste byť naozaj že konkrétny, priamy, určite dať mu to kľudne vyskúšať, nech si to chytí do ručičky, nech cíti tú vodičku, čiže vlastne byť naozaj že konkrétny. Mať stále na pamäti to, že dieťaťu klamať nemusíme, len musíme odhadnúť, aké slová správne používať, aby tomuto dieťatko v tom, ktorom veku pochopilo a dávať dieťaťu určite plnú pozornosť, aby sme sa venovali len jemu. Dobre, samozrejme, že rozprávame sa niekedy aj s rodičmi, ale hlavne teda smerovať to naňho. A aby sme pochvalovali, alebo teda cenili si konkrétne činy, čo to dieťatko spraví, hej, že krásne mi pomáhaš, keď máš takto otvorené ústa, hej, lebo zase keď povieme, že robíš to dobre, ono nevie, čo robí dobre, či dobre leží, či dobre sa pozerá, takže vlastne toto je ešte možno taká vec, že oceňovanie tých konkrétnych krokov. Jasně, a když jste zmínila rodiče, tak poučujete je nějak, třeba aby byla nějaká domácí příprava, případně necháváte je vždycky v ordinaci, nebo když vyhodnotíte, že to děťátko je třeba lepší samo, tak posíláte je do čekárny?
Ja som zastankyňa toho, aby tam ten rodič bol. Predsa len, že dieťa ešte nie je plnoleté a mám pocit, že aj tie deti, najmä tie najmenšie, sa cítia istejšie, čiže tie úplne najmenšie kľudne nechávame na rodičovi ležať a tie staršie detičky obyčajne je rodič tak, že je v dohľadne. Ja ich väčšinou poprosím, väčšinou to nie je potrebné vysvetľovať, ale aby nám veľmi do toho priebehu nezasahovali, lebo máme aj takých rodičov, že ja sa niečo spýtam dieťaťa, odpovie mi rodič, tak ja potom sa tak otočím, že prosím vás, že ona, alebo on vie rozprávať, že potom mi aj vy kľudne poviete, ale že teraz ja sa pýtam jej alebo jeho. Takže vlastne trošku aj ich tak nejakým spôsobom nainštruovať, že nehovorte všetko za mňa. Ale áno, vždycky odchádzajú po prvej návšteve od nás s letačikom, kde majú vlastne tipy, triky, ako to dieťatko môžu pripraviť. Napríklad, že keď ideme ten zákrok robiť, takže o akých slovách sa s ním rozprávať. My to tomu dieťatku ukážeme tiež, ale je dôležité, aby si to s ním rodič potom doma ešte všetko prešiel raz, pretože viete, ako to je, že človek počuje, zabudne jedným uchom, druhým vonku. A ešte keď je to aj pre rodiča veľakrát stresujúca situácia. A to je pre mňa takisto veľmi zásadné, aby bol rodič v pohode. Hej, že keď je v pohode rodič, tak je pre mňa veľmi dôležité, že dať im to najavo, že keď budete v pohode vy, bude v pohode aj dieťa. Hej, lebo keď je rodič vystresovaný a nebolí ju to, netlačí ju to a čo toto a bože, tak ja vnímam, že ono sa to na to dieťa prenáša. Hej, takže toto sa im vždycky snažím povedať a keď viem, že sú to veci, ktoré chcem, aby ten rodič počul napríklad bez toho dieťatka, tak opäť to urobím, keď už všetko prebehne. Dieťatko pošlem do čakárne, aby sa hralo s hračkami a že ja si ešte s maminkou a s tatínkom niečo poviem. A takisto ešte čo sa týka, keď vysvetľujem dieťatku takou hravou formou, čo budeme robiť, že tu uspinkáme zuboček, tu dáme prší pláštik, tak potom vlastne rodičom poviem takými odbornejšími slovami, že prečo to použijeme, že sa to volá koferdám, že to nie je prší pláštik, takže vlastne aj toto tak diferencujem, ale je veľmi dobrá táto domáca príprava a takisto aj pred úplne prvou návštevou je dobré, keď rodičia kúpia nejakú knižku, ktorú si prečítajú s dieťatkom. Dneska je na trhu veľmi veľa kníh, ako možno dieťatko pripraviť. Pozrú si nejaký film, alebo aj tých, myslím, že hračiek, sú veľa rôznych hračiek, kde môžu akoby sa hrať na toho zubára, zubárku. Takisto ich potom inštruujeme, aké slova nepoužívať, hej, že nechceme včelička, aby nás píchala, nie je to príjemné, keď nás pichne včelička. Ja sa snažím napríklad nepoužívať aj slovo bolesť, že skôr používame tlačiť, horké, že aby sa skôr zamerali na tie iné vnemy. A stretla som sa aj s jednou mamičkou, ktorá sa ma pýtala, že prečo to dieťa klamem. A ja hovorím, že ale to nie je klamstvo, len sú to proste iné slova. A keď naozaj sa zameriava na tento vnem, tak ono tam tú horkú vodu cíti a nepretransformuje si to na tú bolesť. Hej? Čiže aj takouto formou sa ich snažíme pripraviť. Takže spíš, co se snažíte, tak probírat s rodiči, když to děťátko je například v čekárně, hraje si už vlastně po té prohlídce. Takže spíš neinstruovat rodiče před dítětem. Áno, akože ono, aj rodič, ja chcem, aby sa aj rodič pozeral, keď hovorím tými detskými slovami, aby vedel, aké tie slova používame. Aj napríklad, keď opisujeme, že budeme robiť v sedácii pri vedomí, tak poviem dieťatku, že vypiješ len taký vitamínik a to je taký gumidžus, on ti dodá odvahu, ale potom rodičovi samozrejme, že povieme, že je to vlastne sedácia pri vedomí, používame taký a taký liek, tu môžete si ho o ňom doma naštudovať, dáme im taký letačik ešte aj domov, čiže áno, tak toto diferencuje. To odborne, super. Zdraví vás Petr Hradecký, Erika Poskunková, Darina Rojkovičová, Martina Sakošová a Máka Brachová. Všechny kontakty na naše specialisty najdete na www.philips.cz/dentální-péče. Paní doktorko, další věc, co mě zaujala na vašem profilu, byla, že se zaměřujete u dětí na dýchání. Povíte nám o tom něco víc? Áno, dýchanie je moja veľká vášeň. Ako ste spomenuli na začiatku, že sa venujem joge, tak prepájam to vlastne aj s pranajamou, čo je oblasť dýchu v tej jogovej oblasti. A nejakým spôsobom som sa u tých detských pacientov dostala k tomu, že začala som si všímať, že veľmi veľa detí má nesprávny dýchový vzorec, čo sa prejavuje typickými príznakmi. Nazýva sa to facies adenoidea. Keď si to aj vygooglíte, tak uvidíte taký typický výraz dieťatka s vysokým čelom, kruhami pod očami, má taký, ten koreň nožteka je taký akoby vyrovnaný, tá tvár je bledučka, pery sú také plné, potvorené ústa, častokrát tieto detičky slinia.
A keď sa na to človek zameria, tak naozaj vidí, že tých detí je veľmi veľa, nie len v ambulanciách, ale aj keď chodím po vonku, to už je taká tá profesionálna deformácia, že všade to vidím, že chcem ísť k ním a povedať im, že bože, vaše dieťa nedýcha správne. A príčiny tam môžu byť rôzne. Buď sú to fyziologické príčiny, že je tam nejaká zväčšená nosná mandla, alebo to môžu byť nejaké alergie, ale môže to byť napríklad aj zlé držanie tela. Čiže tu je opäť dôležité, ja vždycky zistujem, že či si to rodič vlastne všimol, lebo veľa rodičov si to nevšíma. Potom, keď im poviem, nech si to nejakú dobu všímajú, niektorí prídu s tým, že naozaj to dieťatko, že všimli si, že keď sa napríklad hrá, pozerá televízor, takže má tie ústočka pootvorené. No a vtedy ideme nejakou možno vylúčovacou metodou, že či je tam naozaj nejaká tá fyziologická príčina, ktorú potrebujeme odstraniť, už možno tie, ktoré som spomenula, že nech navštívia alergológiu, otorinolaryngológiu, alebo či je to len nejaký zlozvyk, lebo potom to už veľakrát, aj keď napríklad sa odstránia nosné mandle, tak to dieťatko už má nejako podvedome dané to dýchanie tými ústočkami, alebo keď sa sústredí a pootvorí tie ústa, vytvorí sa z toho zlozvyk. A do budúcna to vie mať ďaleko siahle následky, nie teda len na to, že na to postavenie zubov, že zuby môžu byť stiesnané, krivé, vznikne tzv. Gotický zubný oblúk, ktorý je vlastne taký špicatý, čo vlastne znamená, že priestor v tých prínosových dutinách sa zmenší, hej. Sú častejšie zápaly, častejšie zväčšené mandle, detičky sú častejšie choré, čiže ono potom presne deti, ktoré bývajú často choré, majú veľa alergií a presne keď počujem, že no teraz ide chrípková sezóna, to zasa bude a ja sa pozriem do toho kresla a vidím tam presne tieto opísané znaky, hej. Tak snažím sa tých rodičov nasmerovať, aby s tým naozaj pracovali, lebo do budúcna to bude potom len horšie a horšie. Čiže a takisto ono nestačí, keď mi potom rodič povie, že veď tak dáme strojček, keď bude mať krivé zuby, lebo ono keď sa raz neodstráni tá príčina, tak aj môže mať strojček, ale opäť, keď bude napríklad takto dýchať, tak opäť tam hrozí to, že sa to pokriví a všetky tieto veci sa budú opakovať. A souvisí s tím například i bruxismus u dětí? To je taková věc, poslední dobou mi přijde, že hlavně u dětí, nikdy jsem nezažila tolik dětiček, co takhle vyskřípali. Áno, čo sa týka bruxizmu, tiež je tam určitá súvislosť. Dáva sa do súvisu presne to, že bruxizmus, dýchanie ústami, ale bruxizmus môže mať napríklad aj príčiny, že keď sa zubky prerezávajú, tak to dieťa si kvázi vytvára ten zhryz, alebo takisto, keď je už nesprávny zhryz, že sú tam tie krivé zuby, keď to poviem laicky, tak vlastne presne, že sa snaží nájsť ten správny zhryz tým, že tými zubami veľmi intenzívne škrípe. Takisto môžu to byť u detí, ale napríklad aj nejaké psychické príčiny, hej, že deti, ktoré sú buď príliš introvertné, ktoré všetko potom spracúvajú vnútorne, alebo zase deti, ktoré sú veľmi extrovertné a spracúvajú potom všetky tie externé faktory takisto touto formou. A čítala som ešte potom aj jednu zaujímavú štúdiu, že to môže súvisieť s parazitmi v stolici, čiže vlastne aj toto prepojenie s pediatrami som teda preberala a bolo tam potvrdená aj táto súvislosť. To je zajímavé. Takže odesíláte na vyšší pracoviště, když vidíte opravdu bruxující dítě silně? Áno. Vždycky teda opäť komunikujem s rodičmi, že či už niečo absolvovali alebo tak, ale pokiaľ to veľakrát u tých detičiek je to aj také, že to prejde, ale je dobré nepodceniť to a venovať sa aj týmto príčinám, ktoré za tým môžu ležať. Určitě. No a taky se vám asi stává přes veškeré vaše snahy, že děťátko je prostě neošetřitelné. Než přejdete k ošetření v celkové anestezii, vy už jste zmínila, že tedy ošetřujete v Midazolamu, případně i v Entonoxu. Děláte to? No ono, keď k nám prídu neošetriteľné detičky, tak nie je to tak, že vždycky dáme napríklad, že hneď ten Midazolam, alebo teda ponúkneme Entonox, ale vždy sa ešte snažíme aj my to dieťatko pripraviť tými našimi formami, našimi spôsobmi, lebo predsa len mohlo sa stať, že to dieťatko bolo, ja neviem, že len malo zlý deň, alebo bolo u zubnej lekárky, zubného lekára, ktorý nemá veľkú trpezlivosť. A máme aj tú skúsenosť, že my potom, keď to tomu dieťatku vysvetlíme po našom a nebudeme na tej prvej návšteve nič robiť, ale zoznámime sa, takže pomaličky, ale dopracujeme sa k tomu, že nemusíme použiť nič. Ale áno, toto sú také tie, že to máme fanfári, oslavy, ale veľakrát teda skončíme presne aj pri týchto možnostiach, čo ste vraveli. Čo sa týka Entonoxu, tak ten je skôr indikovaný pri už starších detičkách, ktoré vedia aj pridýchovať cez tú masku, pretože my pracujeme s tou nosnou, že aby museli detičky pridýchovať, tak tam je to vlastne len také, že naozaj na takéto počiatočné uvoľnenie, napríklad aplikáciu anestézie a extrakciu zúbka. Ale teda pri tých menších deťoch častejšie naozaj siahame potom Midazolame, kedy ho dávame vypiť v sirupčeku.
a je to tak, že relatívne na našom pracovisku to realizujeme často, ale zase treba povedať, že my sme na to špecializované pracovisko, lebo presne, kde to, nerobia to všade a keď to buď ani nevedia tí lekári robiť, tak nám to potom posielajú, čiže áno, určite ich máme koncentrovaných viac ako na iných klinikách, ale vieme samozrejme, že ošetriť dieťatko aj bez toho. No a teda presne, keď sa nám stane to, že ani s tou premedikáciou sa nám to nepodarí ideálne, alebo vidíme, že je tam paradoxná reakcia, alebo sú to zákroky naozaj náročné, kde potrebujeme, aby dieťatko bolo kľudné a nestačí nám len urobiť, že vrd a dať tam nejaký skleronomer, tak vlastne áno, pristupujeme potom aj k tej celkovej anestézie. Do tej celkovej anestézie detičky. A čo sa týka nejakej frekvencie, tiež to ťažko nejakým spôsobom generalizovať. Sú také obdobia, že sa nám ich nakopí viac, niekedy sa nám ich nakopí menej. Samozrejme, že pri handicapovaných detičkách, hlavne keď tam toho majú viac, tak tam človek s tým až tak veľa nenavymýšľa. Samozrejme, aj tie sa dajú veľakrát ošetriť po nejakej príprave alebo aj s premedikáciou, ale tak pri tých handicapovaných detičkách tá celková anestézia je častejšia a potom naozaj pri tých, poviem priemer takých 5 rokov, že majú 10 zubných kazov, vidíte, že je to na pulpotómie, pulpektómie, ešte je tam aj strach, lebo však už toto dieťa bolí, tak je mu jasné, že niečo budeme robiť. Nie je to také, že sadneš si do kresla a čári mári fuk, hej, že je to aj na veľa návštev, takže aj s tou celkou anestéziou pracujeme. Jasně. A protože spoustu našich milých posluchačů a posluchaček je z oboru dentální hygieny, co byste doporučila pro ně, aby se jim třeba dětičky ošetřovaly snadněji? Tak určite všetko, čo už sme spomenuli, že čo sa týka aj formy tej komunikácie, ale čo považujem za veľmi dôležité, tak je určite inštruktáž v ústach. Stretla som sa s tým, že veľa kolegyň a kolegov z oblasti dentálnej hygieny to robí, ale aby naozaj to mali, aby si to vyskúšali aj tie deti, aj tí rodičia, že aby videli, ako ten rodič zvláda tú jemnú motoriku v ústach toho dieťatka. Určite alfa a omega za mňa medzizubné pomôcky, že proste už naozaj aj u tých najmenších detí, lebo stáva sa mi aj to, že pýtam sa, že či chodia na dentálnu hygienu, či boli a ja automaticky, že dobre, tak to medzizubky poznáte, buď kevky alebo aspoň šabličky, a keď mi povedia, že nie, to nám pani hygienička neukazovala, tak ja, že do keľu. A pričom ešte keď vidím, že to dieťa je fakt super, hej, že nie je to, že ledva tam asi sa dostane kevkou, ale takže určite tie medzizubné pomôcky. No a vlastne zameriať sa aj na stravu, to takisto považujem v dnešnej dobe za veľmi dôležité. Čo sa mi často stáva, áno, že v tej strave pýtať sa dôkladné, detailné otázky, lebo stáva sa mi napríklad to, že papá dieťa sladkosti, nesladíme, ale tak med do čaju dávame, hej, že rodič si myslí, že čo je zdravé, to nie je cukor, pričom však aj tie sušené ovocie, ako jasné, že má to viac vitamínov, je to tá lepšia alternatíva, ale opäť aj to sušené ovocie, lepí sa to na tie zubky, je to fruktóza, takisto veľakrát zdôrazňujem, aby boli frekvencie medzi jedlami, hej, že aspoň tie hodinka, dve, aby to dieťa nemalo každých 5 minút niečo v ústach, že aby tie sliny mohli plniť svoju funkciu, takže aby sa aj zamerali teda na stravu, no a hlavne robiť to s láskou, rešpektom, individualitou a myslím si, že vždycky to potom bude lepšie. To je taková hezká take home message. Nejen pro dentální hygienistky, ale vlastně pro všechny, co ošetřují dětičky. Na závěr mám pro vás 3 tradiční otázky, které pokládáme všem hostům. Kdybyste nebyla zubní lékařka, čím byste byla? Ja som nad týmto veľakrát rozmýšľala a ja vždycky mi tak prvé napadne, že umelkyňa, lebo mňa baví veľmi veľa vecí a mám, že to umenie to všetko tak obsiahne, že vlastne umenie vie byť aj v tom jedle, umenie vie byť aj v tom malovaní, aj v tej joge, čiže určite tam aj niečo s tou jogou by som si vedela predstaviť, ale to sa snažím vlastne robiť aj popri tom, ako robím zubnú lekárku, takže to sa dá nejako nakombinovať, ale tá umelkyňa mi príde vždycky také, že to so mnou tak rezonuje. Jste taková renesanční žena, byste si určitě mohla vybrat. Vzpomenete si na nějakou bizarní příhodu, která se vám stala v ordinaci? Ono, tieto príhody sú väčšinou také situačné, že veľakrát sa mi stane, že potom aj keď ich opakujem doma, že do keľu, ono to nie je také vtipné. ale ja vlastne mám pocit, že každý ten jeden príbeh je pre mňa nejakým spôsobom výnimočný, že či už je to Oliverko, ktorý ku mne prišiel pred 4 rokmi, mal rok a pol a iba vošiel do ambulancie a už búchal do dverí, kopal, kričal, že chce ísť preč a vlastne rovnako reaguje ešte aj teraz o tie 4 roky, keď ku mne
príde, alebo sú to potom fakt detičky, ktoré ma objímajú na ulici, že bežia za mnou, že vy ste najlepšia pani zubárka, alebo sú to potom fakt nejaké milé komentáre od tých detí, čiže so mnou každý ten príbeh nejakým spôsobom zarezonuje. Žiaľ, máme také príbehy smutné, detičky, ktoré sú adoptované, alebo že mali sme chlapčeka, ktorého vyhodila maminka do koša a zobrala si ho potom stará mama, že stará mama sa o ňoho stará. Čiže vlastne veľa tých príbehov je takých, že si ich fakt nosím v sebe. Ale musím povedať, že väčšina je tých krajších. Tak to je dobře, že to převažuje. A když nemusíte ráno vstávat do práce, čím začínáte svůj den? Ja mám veľmi rada také pomalé rána, že dám si kávu, potom nič, potom si dám raňajky, potom sa idem prejsť, čiže pre mňa určite pohyb, príroda, kávička v spoločnosti rodiny, priateľov, manžela, tak to je asi to najkrajšie. To je moc hezké. Na závěr bych zmínila váš instagramový profil, který je Bea Marcanová, kde posluchači mohou najít informace jednak o vaší knize, ale právě třeba i rady do praxe a o všech odvětví, o které se zajímáte. Paní doktorka, já vám přeji i nadále, ať vás práce s nejmenšími pacienty takto naplňuje a baví. Děkujeme za všechny tipy do praxe, díky kterým se i mnohým z nás třeba uleví a bude to pro nás lehčí. A děkuji za milý rozhovor. Tak ja verím, že to bolo pre vás prínosné a ďakujem aj ja a prajem veľa šťastia každému, kto rozhovor počúval. Děkujeme. Z dnešního dílu podcastu je to vše. I vám děkuji, naši milí posluchači, za vaši přízeň a budu se těšit u další epizody podcastu Mezi zuby.